Ahojte, vítam vás na mojom kanáli a všetkým veľmi pekne ďakujem, ktorí sa buď prídu pozrieť, alebo ktorí sa pozrú na tento záznam, alebo keď to niekomu pomôže, tak budem rád. Ak má niekto ten problém, čo aj ja som mal, ale myslím si, že som to vyriešil. A to nebolo niečím iným, samozrejme. Keď ste mali volám sa Martin. Keď ste mali taký problém, že vaše sluchátka stratili vlastne, nechcem povedať konektivitu alebo synchronizáciu, ale párovanie s vašim PlayStationom, a máte normálny originál tento dongle pripojený spredu. Ja som ho mal pripojený spredu vlastne z USB A na USB A vlastne som ho mal pripojený spredu, keď som mal PlayStation 5. Keď som mal PlayStation 5 Pro, tak som mal pripojený vzadu. Ale mal som ten problém, že som vlastne strácal signál, že normálne mi padli sluchátka v priebehu hry, alebo pri tom, aj keď som hral multiplayerové hry s kamarátmi, alebo aj v hre, keď som hral nejakú samostatnú hru, alebo také niečo, no. Však len hry sa dajú hrať. Alebo počúvať hudbu, alebo tak samozrejme. A strácal som stále signál. Niekedy fakt, že časté to bolo, že som stratil signál a musel som ich znova párovať. Ale potom som rozmýšľal, že čo ako, a chcel som vyskúšať vlastne takúto redukciu USB-C na USB-A. A tým pádom tieto farby, čo tu máte, tak vlastne povedia to. Chcem normálne rozprávať, nechcem rozprávať tak, jak by som to povedal. Proste chcem rozprávať tak laicky, tak jednoducho, aby to pochopil každý. Takže tieto farby vlastne znázorňujú, že akou rýchlosťou vám sa prenáša vlastne ten signál. Toto im mala byť modrá, neviem, teraz nemám to v pamäti, nedržím si to, neviem, či nie je to 3.2. A je to vlastne USB-C na 3.2. Takže tým pádom, keď pripojím k tomu dongle, tento USB-Ačkový, takto, pripojíte to takto a šupnete to do PlayStation 5 alebo PlayStation 5 Pro spredu. Dal by som to na ten rýchlejší port. Na PlayStation 5 som to mal vzadu vlastne. Keď teraz mám PlayStation 5 Pro, tam som to mával, PlayStation 5 som to mal vpredu, ale strácal som tiež signál. Aj keď som mal Pulse 3D, dobre som to povedal, Pulse 3D, áno, Pulse 3D, teraz mám Pulse Elite. A teraz, keď som mal Pulse Elite a PlayStation 5 Pro, tak som to mal zozadu. Mám v tom trošku zmetok teraz, hľadám vlastne tie názvy. Tak som to mal zozadu. A strácal som signál. Ale aj keď som to mal na PlayStation 5 spredu, tam máte USB-C, USB-Ačko. Ja som to mal v tom USB-Ačku zapojené. A strácal som signál. Tak som urobil to, keď som si kúpil PlayStation 5 Pro, tam som dosť často strácal signál a mal som už Pulse Elite, tak som si kúpil túto redukciu. Volá sa to Axagon, takto, neviem či to Axagon, je to z AliExpressu, či AliExpressu do piči z Alzy to je. Tam si to kúpite za, neviem, ja som to kúpil za 5-4 eur. Máte iné značky, ale ja som tuším vybral podľa rýchlosti.
Takže tento Axagon tam máte a vlastne spravíte to, že chytíte ten dongle, šupnete to tam, napojíte to na PlayStation a jednoduchá vec. Toto je vlastne aj tlačítko, ten dongle máte po novom aj ako tlačítko. To vlastne párujete, keď to držíte dlho. Má to viac funkcií, neviem naspamäť ich. Fakt, že resetujete to, neviem pri koľkatých sekundách, 10 sekundách to resetujete, keď to držíte a takéto kokotiny sú tam. Takže, ale ešte jednu vec som chcel povedať, že tento dongle mi robil také problémy, že keď som to napchal do PlayStationu, tak dosť ťažko som to tam vedel zasunúť aj vysunúť. Tak preto som si kúpil tento dongle, túto redukciu, lebo jeden dongle som mu zničil. A tento dongle stojí okolo 20-25 eur, ak sa ceny nehýbu teraz, neviem, nesledujem to. A proste ide sem ľahšie a myslím si, že jednoduchšie, no. Jak keby ste to mali pchať do PlayStationu a mne sa vlastne, keby ste to mali pchať do PlayStationu a v PlayStatione by sa malo zlomiť vlastne toto vnútro toho donglu. Mne sa to stalo, že ja som to tam pchal, tlačil som to tam, mne sa to zlomilo, tak som to musel vyberať. Tak preto som prešiel aj na tú alternatívu, že som si kúpil túto redukciu, lebo USB-C sa vlastne ľahšie dáva do PlayStationu, jak USB-Ačko. Aspoň podľa môjho názoru. Podľa vášho asi záleží od toho, či nie je zdeformovaný ten dongle, ten USB-Ačkový tá USB-Ačková zásuvka, alebo jak by som to nazval. Port, alebo tak, no. Takže na to si dávajte pozor, no. Ale odkedy mám túto redukciu, tento USB-C na ten USB-A, takže fakt, že mám dobrý signál, dobré párovanie mám a s tými sluchátkami mám fakt, že dobré párovanie, nevypadávajú mi. Jedine čo, niekedy sa mi stane, že keď mám PlayStation v spiacom režime dlhšiu dobu, tak to sa stane, že zapnem ich a aj tak mi ide zvuk z televízora. Takže, ale nevadí, v pohode, urobím len to, že vypnem ich alebo zresetujem toto PlayStation, lebo keď ho mám 3 dní zapnuté v tom spiacom režime, tak niekedy to zablbne. Ale pri hraní sa mi to fakt nestalo, že by mi vypadli tie sluchatka alebo tak. Na začiatku si to hneď všimnete, ale hovorím, ja ho mám niekedy dosť dlho, aj týždeň v spiacom režime a ani sa toho nechytím. Takže toľko to som vám chcel povedať. Keby vám náhodou vypadával vlastne signál alebo párovanie s týmto donglom, keď to máte buď vzadu v PlayStatione obchaté, alebo keď máte PlayStation 5 a spredu to máte vlastne v tom USB-Ačkovom porte, takže zasunuté. Takže toľko k tomu, kúpil som si túto redukciu a je to lepšie, ako som spokojný, no. A stále mám vlastne toto vylepšenie na tých sluchatkách, aby sa mi to túto nelámalo. Stále to mám tie isté sluchatka, čo som tu aj robil recenziu, takže keď aj to niekomu pomôže, tak kľudne to pozrite a je to dobré, no. Dobre, tak toľko to som len chcel povedať k tomuto. Toto video som chcel fakt dlho urobiť a čo k tomu dodáte. Dobre, ďakujem všetkých, ktorí si pozreli toto video a ktorým to pomohlo a budem rád, ak to niekomu pomôže, no. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a ahojte zatiaľ, čaute.